Ahojte a vítajte pri ďalšom recepte. Dnes tu máme chlieb bez kysnutia, na ktorý budeme potrebovať hladkú múku, soľ, cukor, ja používam trstinový, jedlú sodu a biely jogurt. Ako vidíte, používam otučnený 0,1%. Najprv si odvážime múku, potrebujeme približne 450 gramov. Na rad prichádza aj lyžička soli, následne lyžička trstinového cukru v mojom prípade, ale môže byť aj biely cukor, je to úplne jedno, a lyžička jedlej sódy alebo sody bikarbónu. Ako poslednú ingredienciu pridávame biely jogurt, nenechávame žiadne zbytky v kelímku, pekne všetko vysypeme alebo teda vylejeme do misky a premiešame. Najprv som použila lyžicu, ako môžete vidieť, ale neskôr to nestačí, takže používame aj ruky a cez to vymiesime. Po tomto kroku prichádza zábavná experimentálna časť, kedy si môžete do cesta vmiešať čokoľvek máte radi. Ja som pridala slnečnicové semienka, chia semienka a sezamové semienka a vmiešala ich znova do cesta. Ale samozrejme je to voliteľné a ak chcete tento krok vynechať, tak môžete. Ďalším krokom je príprava papiera na pečenie. Ako vidíte, zvolila som okrúhlu formu, nie štvorcovú ani obdĺžnikovú, takže ja si ten papier musím najprv poprekladať, aby som vytvorila tvar kruhu. Ako vidíte, stále to skladám, kraje k kraju, stred držím stále hore a potom to priložím k stredu formy. Robím si takýto špic a následne to priložím približne do stredu, zalomím to, aby to bola presná dĺžka a zvyšnú časť, ktorá pretrča, odstrihnem. A ako vidíte, perfektný kruh a môžem ho vložiť do svojej formy. Teraz už len stačí cesto vybrať z misky, vložiť ho do formy a pomúčenými rukami ho rozprestrieť. Na to, aby sa chlieb dobre prepiekol, je potrebné ho narezať nožom, ktorý vopred pomúčime. Ako vidíte vo videu, ja narezávam len tak približne 0,5 cm, ale už ako môžem povedať zo svojej skúsenosti, ktorú uvidíte na konci tohto videa, odporúčam to narezať aspoň do polovice objemu, pretože to, čo vidíte na videu, je proste málo. Nie síce čo sa týka prepečenosti, pretože ten chlebík bol upečený, ale ten konečný efekt, ktorý som aj chcela dosiahnuť týmto nárazom, ako môžeme vidieť na tých profesionálnych chlebíkoch, tak som týmto nárezom nedosiahla. Nakoniec už len posypávam zrniečkami tie, ktoré som dala aj do cesta a dávam piecť do rúry. Rúra je nastavená na vrchný a spodný ohrov 190 stupňov a chlebík som piekla nejakú hodinku. A tu už môžeme vidieť výsledok, krásny chlebík, ktorý sa nám podaril aj bez kysnutia. Dúfam, že tento recept vyskúšate a prajem dobrú chuť.